Najväčší horoskop práce a financií na rok 2022 pre každé znamenie z verokruhu. Tieto horoskopy sú zamerané na energie 12 znamení z verokruhu a na presnú predpoveď od veštkyne. Podarí sa nezamestnaným nájsť vytúženú a potrebnú prácu? Je tento rok, veľký rok 2022, vhodný na zmenu povolania či na veľké kariérne rozhodnutia? Ponúka vám úvod roka, jeho stred či jeho záver možnosť zachytiť šťastie v hre či vo financiách? Ak chcete poznať veľký horoskop 2022 pre oblasť financií a kariéry každého znamenia z verokruhu, vypočujte si toto video a využite linky v popise tohto videa pre najväčšie horoskopy na rok 2022. Veštkyňa Sibila sa v tejto časti ročných horoskopov venuje hlavne predpovedi pre tých, ktorých zaujímajú peniaze a práca počas celého roka. Aké budú teda finančné možnosti znamení? Je rok 2022 rokom vhodným na hypotéku či na kúpu nového auta? Ukrojí tento rok mnoho z vašich financií, či sa vám podarí odložiť peniaze aj na horšie časy? Vypočujte si tento horoskop v skratke, alebo čítajte veľký horoskop 2022 pre oblasť práce a financií úplne zadarmo prostredníctvom odkazov uvedených v popise tohto videa. Pre každé z 12 znamení je pripravený samostatný horoskop, ktorý popisuje rôznorodé vzťahy, zadaných aj nezadaných, vzťahy v rodine či priateľské vzťahy. Ďalej horoskop na rok 2022 hovorí o roku a jednotlivých najvhodnejších termínoch pre tých, ktorí zvažujú v roku 2022 tehotenstvo či svadbu. Je rok 2022 vhodným rokom na tehotenstvo? Pre viaceré znamenia určite áno, no poznať by ste mali hlavne dôležité termíny, ktoré sú uvedené vo vašom horoskope tehotenstva na rok 2022, ktorého odkazy nájdete tiež v popise tohto videa. Vo vašom osobnom prehľade v predpovedi na rok 2022 nájdete uvedené aj termíny vhodné a nevhodné pre váš veľký svadobný deň. V tejto sekcii sa však veľký horoskop pozerá na kariéru a financie jednotlivých znamení. Veštkyňa vytvorila najväčší horoskop práce a peňazí pre každé znamenie a tak v nej nachádzate odpovede na všetky otázky, ktoré majú súvisť s vašimi peniazmi a s vašou kariérou. Aj zdravie zohráva podstatnú úlohu v predpovedi na rok 2022, ktorú popisuje veľký horoskop. Aby ste dokonale porozumeli kladom a záporom dní a tranzitov astrológie počas roka na vašu energiu a zdravie, mali by ste si prečítať osobný horoskop zdravia, ktorý tiež objavíte na stránke www.horoskop-tarot.sk horoskopy pripravené veštkyňou. Poďme sa však teraz pozrieť na predpoveď práci a financií pre všetkých 12 znamení z verokruhu v skratke. Ak si chcete prečítať detailné predpovede, neváhajte a využite odkazy v popise videa úplne zadarmo. Horoskop práce a financií 2022 pre znamenie Baran. Pracovný veľký horoskop sa zaoberá prácou a financiami Barana, u ktorého hneď počas mesiaca január vyvoláva retrográdna Venuša v 10. dome silnú túžbu po spoločenskom uznaní. Ak vás v januári čakajú spoločenské udalosti súvisiace s vašou kariérou, určite neodmietnite a vytvorte si nový okruh známostí, ktorý bude prospešný pre vašu kariéru a pracovnú stabilitu. Tí, ktorých práca predstavuje starostlivosť o domácnosť, by mali viac premýšľať pred tým, než niekomu povedia niečo škaredé. Baran má tendenciu nechať energiu ohňa, ktorý je baranovým elementom, vstúpiť do života počas roka 2022. A tak je pravdepodobné, že budete prehnane reagovať na veci, ktoré vás inokedy netrápia. Veľkú kreativitu počas roka dosahujete v období okolo 20. marca, kedy sa slnko sústreďuje na prvý dom Barana. Keď sa slnko presúva do Barana, nastáva nové obdobie súzvuku úspechu a kreativity v pracovnej oblasti.
Vynikajúcu pozíciu predstavuje aj komunikatívny Merkúr, ktorý je v direktívnom pohybe a pôsobí na barana prostredníctvom príležitostí na seba zdokonaľovanie a prostredníctvom nových možností pre nezamestnaných baranov. Prvá polovica roka udáva pozitívny smer vašej kariéry. Sústreďte sa nielen na profesionálny rast, ale aj na starostlivosť o vašich milovaných. Nezamestnaný baran nesmie premeškať príležitosti, ktoré mu ponúka hlavne mesiac máj, ktorý je vynikajúcim mesiacom na získanie pracovných príležitostí. V závere roka predpovedá veštkyňa dôležitý vplyv retrográdneho Marsu v 3. astrologickom dome na ambície barana. Mali by ste prestať aktívne zasahovať do všetkých finančných výdavkov vašej rodiny, iba tak sa vyhnete nedorozumeniam v domácnosti. Máte príležitosť poznať nových ľudí, ktorí vám pomôžu v kariérnom aj finančnom napredovaní, dodáva baranov veľký horoskop práce a financií na rok 2022, ktorého odkaz nájdete aj v popise tohto videa. Horoskop práce a peňazí pre znamenie zverokruhu bík. Počas mesiaca január nie je u býka vhodné robiť dôležité životné zmeny v oblasti kariéry, pretože cúvajúca Venuša i retrográdny Mars prerušujú priaznivý vplyv na vaše financie a na vaše pracovné rozhodnutia. V januári sa sústreďte hlavne na vlastný sebarozvoj, radí veštkyňa. Prvá polovica roka znamená pre býka obdobie, kedy musí byť dokončené všetko, čo ste v predchádzajúcom období začali. Počas prvých dní marca 2022 dostávate mnoho príležitostí ukázať, čo sa vo vás skrýva. Nezamestnaní býci by mali zbystriť pozornosť, pretože energie astrologických aspektov sú silne zamerané na kariérne napredovanie a na charizmatické vyžarovanie osobnosti býka, ktoré vám pomôže získať vytúžené zamestnanie. Vstup Slnka do 12. domu zasahuje každého býka počas marca a veľký horoskop veští, že býci majú tendenciu premýšľať o novom zamestnaní. Máte príležitosti aj na zmenu povolania. Letné mesiace sú vhodné na utlmenie hádok a negatívnych energií so spolupracovníkmi. Druhá polovica roka je priaznivá pre tých, ktorí uvažujú o rozvíjaní svojich vedomostí. Od 13. augusta cítite obrovskú silu a bojovnú energiu vo vašom živote a hlavne ženy, narodené v znamení bík, sú v tomto období veľmi motivované a pracovité. Záver roka prináša retrográdny Mars, ktorý vplýva na veľký horoskop bík a taktiež na súkromný život každého býka. Práca a vaše rodinné povinnosti teda musia byť v rovnováhe. Posledný mesiac roka, december 2022, patrí hlavne tým, ktorí pracujú v domácnosti. Budete mať síce viac práce, ale táto práca vás uspokojuje. U každého býka sa tiež otvára kreativita a nápaditosť. Horoskop práce a peňazí 2022 pre znamenie blíženci v skratke. Kariéra blíženca je v úvode roka závislá od vašej psychickej kondície. Vaše životné ciele budú naplnené vtedy, ak začnete dôverovať ľuďom, na ktorých závisí vaša kariéra. Naštrbené vzťahy so spolupracovníkmi nerobia dobrotu a veľký rok 2022 varuje každého blíženca pred negatívnym postojom, ktorý môže zasiahnuť vašu kariéru a neskôr aj financie. Február je pre blíženca mesiacom, kedy sa vzdelávate a napredujete vo vašich vedomostiach. Darí sa aj študentom narodeným v znamení blíženci. Nezamestnaní využívajú mnoho možností, hlavne počas mesiaca marec, kedy mesačný nov pôsobí v 10. dome astrológie. Rozošlite kvalitné životopisy a dajte si záležať na výbere takého povolania,
ktoré vás baví a naplňa. V roku 2022 majú tendenciu uvažovať o zmene aj tí blíženci, ktorí dlhodobo nie sú zamestnaní spokojní, predpovedá veštkyňa. Horoskop na druhú polovicu roka pre znamenie blíženci pripomína, aké dôležité je v živote vzdelávanie. Musíte inteligenčne napredovať počas celého roka, iba tak máte možnosti na väčší zárobok a na zlepšenie vašej práce či podnikania. Každá činnosť, ktorú urobíte počas roka pre zlepšenie vášho rozhľadu v zamestnaní, sa počítá. December 2022 je záverečným mesiacom roka, ktorý blížencom ponúka príležitosť na uskutočnenie začatých vecí, aj keď sa december môže zdať náročnejší. Pre detailný veľký horoskop práce a peňazí blíženca navštívte odkaz v popise videa. Horoskop kariéry a financií 2022 pre znamenie zverokruhu rak v skratke. Kariéra raka sa zdá byť počas celého roka pozitívna. Pre väčšinu znamení náročný január vašu pracovitosť nezasiahne, pretože astrologické aspekty sú sústredené na iné domy raka a tak orientujete svoju pozornosť hlavne na vaše vlastné vnútorné emócie a na osobný sebarozvoj. Môžete pridať aj vzdelávanie v oblasti, ktorá vás zaujíma a tak dokonale naštartovať rok 2022 pre kariérny úspech. Oblasť vašej kariéry zasiahne do väčšej miery hlavne február, kedy si uvedomíte, že musíte prejaviť pokoru, aby ste dosiahli to, po čom túžite. Od 20. marca, kedy sa slnko nachádza v 10. dome raka, neuniknete pozornosti verejnosti. Budete súčasťou spoločenských akcií, ktoré sú dôležité pre váš budúci úspech. Od 10. mája retrográdny Merkúr vo vašom astrologickom grafe spôsobuje mierne komplikácie hlavne v komunikácii a znamená problémy pre tých rakov, ktorých čakajú dôležité prejavy či predstavenie projektov. V mesiaci máj 2022 by si mali zvýšený pozor dávať aj tí raci, ktorí pracujú s peniazmi. Druhá polovica roka 2022 znamená pre raka slabo obsadený 10. astrologický dóm a rak sa sústredí hlavne na dobré vzťahy s kolegami. Nezamestnaní raci, ak prejavia svoju iniciatívu, dosiahnu úspech, aj tí, ktorí chcú pracovať v kolektíve. V mesiacoch november a december vás zasiahne planéta Venuša v 6. dome, ktorá upozorňuje na milostné pletky v zamestnaní. Veľký horoskop pojednáva v závere roka o obmedzených pracovných príležitostiach pre nezamestnaných, aj keď práca, ktorú si vyberiete, bude pre vás tá pravá. Sústreďte sa hlavne na odvedenie kvalitnej práce, radí rakov veľký horoskop práce a peňazí, ktorého odkaz nájdete v popise videa. Horoskop kariéry a financií 2022 pre znamenie zverokruhu Lev v skratke. Finančné záležitosti Leva sú počas roka stabilné, predpovedá finančný horoskop pre znamenie Lev. Z kariérneho hľadiska nastáva priaznivé obdobie, ktoré dáva príležitosti nielen zamestnaným, no aj nezamestnaným Levom. Veľký horoskop doporučuje každému Levovi, aby sa nebal rozbehnúť kariéru, aby sa nebal nových pracovných príležitostí, ktoré rok 2022 predpovedá. Zaujímajte sa o svoj kariérny úspech a nebojte sa rozbehnúť podnikanie vtedy, ak nad ním už dlho uvažujete. Váš okruh záujmu rozšírte o zahraničie, ak patríte k nezamestnaným Levom už dlhšiu dobu. Veľký horoskop Leva predpovedá priaznivé obdobie aj pre tých, ktorí pracujú v domácnosti. Čo sa týka predpovede pre levové financie, mesiac október je najstabilnejší mesiac pre peniaze Leva. Veštkyňa vraví, aby ste sa nebáli zachytiť šance pre získanie peňazí navyše.
Možnosti zisku predpovedá horoskop prostredníctvom výhry alebo prostredníctvom dedičstva a tento zisk prilepší vášmu rodinnému rozpočtu. V roku 2022 veštkyňa predpovedá, že vám nechýba veľká odvaha a pracovitosť a tak je tento rok pre leva mimoriadne priaznivý. Ročný horoskop práce a financií 2022 pre znamenie zverokruhu panna. Pre pannu je kariéra veľmi rovnovážna. Prichádzajú príležitosti na úspech, definuje veľký horoskop, a aj možnosti na veľký kariérny rast. Panna sa môže tešiť na napredovanie v stabilnom zamestnaní a môžete sa tešiť na povýšenie. Nezamestnané panny musia sledovať príležitosti okolo, pretože sa vám ponúknú šance zo zdroja, ktorý ste doteraz nepoznali. Hlavne v letných mesiacoch jún, júl a august si dávajte pozor na príliš lákavo vyzerajúce pracovné ponuky, ktoré môžu byť klamlivé. Nenechajte sa zlákať na žiadne ponuky, ktoré si vopred neoveríte. Celú svoju energiu sústreďte iba na takú kariéru, ktorá má pre vás zmysel aj do budúcnosti, radí veštkyňa. Nenechajte sa demotivovať od ostatných ľudí a kráčajte vašou rozbehnutou cestou. Rok 2022 prináša harmonizáciu do vášho finančného rozpočtu, aj keď záver roka môže byť poznačený veľkou kúpou alebo opravou, ktorú budete musieť zaplatiť. Finančný horoskop panna opisuje aj väčšie nákupy počas roka, hlavne v jeho závere. Mesiac december je obdobím, kedy sa nemusíte báť ani veľkých nákupov, pretože tie nezaťažia váš finančný rodinný rozpočet. Vaše finančné rozhodnutia sú v decembri správne, dodáva horoskop financií pre znamenie zverokruhu panna, ktorého detailný odkaz nájdete v popise tohto videa. Horoskop práce a peňazí 2022 pre znamenie zverokruhu váhy v skratke. Ak chcete v živote napredovať počas roka 2022 a postupovať po kariérnom rebríčku nahor, využite mesiace júl i august, ktoré síce budú náročnejšie, no sú pre váš úspech kľúčové. Hlavne pre mužov, ktorí sa narodili v znamení váhy. Veľký horoskop na rok 2022 a veštkyňa Sibila vravia, že celkový rok je z hľadiska kariéry váh veľmi pozitívny. Mali by ste spozornieť hlavne v tých časoch, kedy negatívne tranzity ovplyvňujú váš život a hlavne by ste sa mali sústrediť na definíciu retrográdnych planét v roku 2022. Vaša vládnuca planéta Venuša je počas januára retrográdna, čo znamená pomalšie napredovanie vo vašom živote a tiež nevhodné obdobie pre veľké rozhodnutia. Veľký horoskop váhy však doporučuje držať sa mesiacov, ktoré sú pre vašu kariéru priaznivé. Veštkyňa opisuje február, máj, november a december 2022 ako najkomplikovanejšie mesiace pre kariéru, preto si pripravte dostatok energie na zvládnutie ťažšieho obdobia. Horoskop financií na rok 2022 radí každej váhe, aby investovala peniaze iba do takých projektov, ktoré neboli v minulosti poznačené veľkou finančnou stratou. Predtým, ako sa rozhodnete pre nejakú investíciu, si vopred premyslíte každý krok a každý následok, ktorý z tejto investície plynie, radí váham veštkyňa. Investujte iba do takých aktív, ktoré nie sú rizikové. Vaše našetrené financie si dobre strážte. Ak plánujete urobiť veľký nákup, raďte sa s každým dôležitým členom vašej rodiny, dodáva horoskop financií a kariéry 2022 váhy. Horoskop práce a peňazí pre znamenie zverokruhu Škorpión na rok 2022 v skratke. Pre Škorpióna je rok 2022 mimoriadne pozitívny. Veľký horoskop hovorí iba o drobných negatívnych aspektoch astrológie, ktoré vplývajú na vašu pracovitosť a možnosti na kariérny rast.
u škorpióna, ktorý podniká alebo je manažérom, dochádza k väčšiemu tlaku než u tých škorpiónov, ktorí sú klasickými zamestnancami. Pre podnikateľov narodených v znamení zvrokrú škorpión môže byť rok 2022 náročnejší, no vyrovnáte ho tým, že do práce zapojíte aj ostatných. Možno si uvedomujete, že vaša práca nie je v roku 2022 dostatočne ohodnotená, no veľký pracovný horoskop škorpión hovorí o tom, že je čas urobiť kroky preto, aby bola vaša práca dostatočne ohodnotená. Problémy, ktoré rok prinesie, prekonáte s ľahkosťou. Čo sa týka financií škorpióna, nemusíte sa obávať veľkého nedostatku a dokonca počas celého roka pociťujete príjemnú finančnú stabilitu. Veľmi pozitívna predpoveď sa týka financií škorpióna hlavne v druhej polovici roka, kedy sa nemusíte bať utrácať peniaze aj na vlastné koníčky a na vlastné rozmary. V prvej polovici roka míňajte peniaze rozumne, nie len pre seba, ale aj na ostatných. V druhej polovici roka sa nemusíte báť investovať ani do väčšej veci pre seba či pre vašu rodinu. Pre detailný horoskop práce a financií kliknite na odkaz v popise tohto videa. Veľký horoskop kariéry a peňazí pre znamenie zverokruhu Strelec na rok 2022 v skratke. Osobný život Strelca je z pohľadu astrologických tranzitov v roku 2022 komplikovanejší. No na druhej strane, veľký kariérny horoskop hovorí o veľmi priaznivom období pre kariéru a finančný úspech každého Strelca, a tak je rok 2022 ešte zaujímavejší. Každý Strelec, ktorý svoju prácu vykonáva svedomito, môže očakávať úspech a ohodnotenie. Na Strelcovo kariérne napredovanie vplýva množstvo pozitívnych tranzitov astrológie a tak sa vám vo vašej kariére darí. Nielenže má zamestnaný a nezamestnaný Strelec dostatok príležitostí na kariérny rast, ale môžete uvažovať aj o zmene povolania či o pracovnom napredovaní. Vaša práca je ohodnotená aj vtedy, ak sa staráte o domácnosť, dodáva veľký horoskop Strelca. V oblasti financií je horoskop nastavený hlavne na silné obdobie v závere roka a predpoveď sa tu prelína až do 16. mája 2023, kedy astrologické tranzity veľmi pozitívne vibrujú smerom k zlepšeniu vášho finančného rozpočtu. Financie sú v tejto druhej polovici roka, konkrétne v závere roka 2022, veľmi stabilné a vaša pozornosť je orientovaná tým správnym smerom. Veľký prehľad tranzitov a dátumov pre rok 2022 pre znamenie Strelec je dôležitý, aby Strelec poznal každý veľký aspekt astrológie na financie i kariéru. Pre vás je mesiac december vyváženým a vyrovnaným mesiacom, ktorý je plný finančnej istoty, stabilných emócií a priaznivého domáceho prostredia. Horoskop práce a peňazí pre znamenie zverokruhu Kozorožec na rok 2022. Každý nezamestnaný Kozorožec má možnosť cestovať do zahraničia. Kozorožcov kariérny svet je zasiahnutý hlavne druhým retrográdnym Merkúrom počas roka 2022, kedy môžete očakávať aj menší pracovný výkon a viac problémov v práci. Starostlivosť o domácnosť predstavuje pre Kozorožca veľmi dôležitú úlohu na rok 2022, ktorú musíte zastrešiť plnou silou. Aby ste si vybrali správne tranzity astrológie, ktoré odporúčajú sústrediť sa na kariéru a tranzity, ktoré vás smerujú na finančné šťastie, musíte poznať osobný, detailný horoskop práce a financií Kozorožec na rok 2022, ktorý vám predstaví tie najdôležitejšie tranzity roka a jeho odkaz nájdete v popise tohto videa. Záver roka sa píši obrovským množstvom tranzitov, ktoré znamenie zverokruhu Kozorožec podporia v dokončení všetkých dôležitých úloh súvisiacich s prácou. Sú financie Kozorožca počas roka stabilné?
Rok 2022 je veľmi zaujímavý pre každého kozorožca, ktorý nemá chuť míňať veľa peňazí na zbytočnosti. Kozorožec si uvedomuje, aké sú financie dôležité, aby sa v živote cítil bezpečne. Práve preto viac šetríte a menej míňate počas celého roka. Horoskop kladie veľký dôraz na vaše úspory, ktoré by mali zostať nedotknuté. Nemíňajte váš zárobok na zbytočnosti, radí veľký horoskop pre znamenie zverokruhu Kozorožec, ktorého odkaz nájdete v popise videa. Horoskop na rok 2022 pre znamenie Vodnár v oblasti kariéry a financií. Viacerí vodnári uvažujú, či nastal čas na zmenu. Uvažujete, či sa pohnúť v kariére ďalej, alebo zostať verný stabilnému zamestnaniu, ktoré vás možno už duševne nenapĺňa. Horoskop od veštkyne pre znamenie zverokruhu Vodnár hovorí o šanci, ktorú môžete využiť vo svoj prospech aj pre zmenu kariéry. Môžete uvažovať o celkovej zmene, no v takomto prípade sa musíte sústrediť aj na vzdelávanie, ktoré je na rok 2022 podstatnou súčasťou života každého vodnára. Aj nezamestnaný vodnár má možnosť uchopiť viacero príležitostí, o ktorých hovorí veľký horoskop Vodnár. Pozitívne myslenie je prospešné u tých vodnárov, ktorí sa starajú o domácnosť. Niektorí vodnári môžu počas roka dokonca začať podnikať. Financie sú vo všeobecnosti pre vodnára stabilné. Najlepšími mesiacmi pre každého vodnára vo finančnej sfére sú 3 mesiace roka, konkrétne letné obdobie mesiacov jún, august a júl 2022, kedy sa stabilizuje finančný rozpočet, čo do vodnárovho života prináša istotu a bezpečie. Za každú minulú tvrdú prácu vodnára sa vám rok 2022 poďakuje, dodáva veľký vodnárov horoskop práce a financií na rok 2022, ktorého odkaz nájdete v popise tohto videa. Horoskop kariéry a peňazí pre znamenie zverokruhu ryby na rok 2022, prehľad v skratke. Rybám sa počas roka 2022 v práci darí. Vo viacerých životných smeroch dosahuje znamenie zverokruhu ryby úspech a uspokojenie. Mimoriadne pozitívne energie, ktoré predpovedá aj veľký horoskop ryby, nastávajú v mesiacoch júl a august 2022. Pre kariéru, ale aj pre domácnosť rýb sa tieto dva mesiace stávajú najdôležitejšími a najšťastnejšími mesiacmi roka. Dosahujete nielen kariérny rast, úspech, ale aj ohodnotenie. Ocenenie dosahujú aj tie ryby, ktoré pracujú v domácnosti a ktoré sa neúnavne starajú o komfort v rodine, o bezpečie a pohodlie. Aj tie ryby sú uznané za svoju tvrdú prácu, ktorá nesmie byť v roku 2022 prehliadaná. Veľký horoskop práce rýb 2022 hovorí o mesiaci december ako o veľmi stabilnom mesiaci nielen z hľadiska práce, ale aj v oblasti medziľudských vzťahov. Z finančného hľadiska dostávajú ryby mnoho príležitostí na zveľaďovanie majetku. Horoskop však varuje pred nepremyslenými investíciami, ktoré by mohli zabolieť. Prepojte vaše financie s členmi vašej rodiny. Ak začínate podnikať, opýtajte sa aj ostatných na ich názor. Akákoľvek veľká závislosť zasiahne aj vaše financie a preto sa všetkou silou a energiou snažte vyhýbať životným závislostiam, počiarkuje veľký horoskop pre znamenie zverokruhu ryby, ktorého odkaz nájdete v popise tohto videa. Budú teda finančné a pracovné očakávania znamení zverokruhu v roku 2022 naplnené? Aj na tieto otázky nájdete odpoveď vo vašom osobnom horoskope na rok 2022 v oblasti kariéry a financií. Odkaz na detailné osobné horoskopy nájdete v popise tohto videa.
Horoskop sa však sústreďuje na predpoveď v každom dôležitom životnom smere zverokruhu. Preto neváhajte a spoznajte aj predpoveď v láske a vzťahoch, či predpoveď v zdraví každého znamenia zverokruhu. Vodné, ohnivé, zemské, aj vzdušné znamenia majú príležitosť prečítať si svoj horoskop zadarmo, ktorý je pripravený veštkyňou Sibylou, exkluzívne pre stránku www.horoskop-tarot.sk. Na našej stránke nájdete ten najväčší horoskop 2022 nielen pre celý rok, ale aj pre kratšie časové obdobia roka. Spoznajte aj denné, týždenné alebo mesačné horoskopy, pripravené veštkyňou Sibylou. Najväčšiu predpoveď na rok 2022 od veštkyne vám tak dáva možnosť zachytiť dôležité termíny, ktoré sú podstatné nielen pre kariéru, ale aj pre vzťahy, lásku a pre zlepšenie zdravia každého znamenia. Veľký horoskop a veštkyňa Sibyla vám prajú množstvo úspechov v roku 2022 a množstvo spokojnosti vo vašom živote. Neváhajte a čítajte detailný horoskop kariéry a peňazí alebo iné horoskopy, ktoré vás zaujímajú. Odkazy na najdôležitejšie horoskopy roka 2022 nájdete v popise tohto videa.